privítať na 3. kole slovenského pohára, ktoré sú zároveň majstrovstvami Slovenska a sú aj ako prvýkrát v histórii zaradené naše preteky do kalendáru UCI. A čo nám zostáva popriať si tu v Jasnej, len aby nám vydržalo počasie. Zdravíčko, vítam vás v Jasnej na 3. kole slovenského pohára, kde zároveň aj testujem nové HT na 27,5 od značky Devilwork. V semifinálke som skončil na 2. mieste, v finálke sa to posnažím napraviť, takže by som išiel peknú čistú jazdu. Tak som strašne rád, že sa mi podarilo obhájiť majstra Slovenska a teším sa na ďalšie preteky.